Musíš silno potiahnuť. Tam je baterka. To tam nehaj. Toto nemôžeš vyťahovať. Tam je návod. A pozri sa sem ešte, čo je tady. Toto celé sa môže vyťahnuť von. To je taká krabica. Tam môžeš mať náradie, alebo keď niečo si potrebuješ zabaliť. Tam je ešte ďalkový ovládač. A pozri sa, toto celé. Kufr tam máš. Líbí sa ti to? Ukáž, ako moc sa ti to líbí. Super. Také, čo si mala na tom starom Mercedesu, že ťa môže niekto dospelý voziť. Keď ty ešte nevieš dobre šofrovať. Ale ty už si profik, ty už to nepotrebuješ. Že? A nie sú tam baterky. Lepšie. Mama, Mhm. tam mohol aj šoférovať bať. Bratík ešte nemôže, bratík je na to maličký ešte. No tak, musíš to dať ale rovno. Tak. Tak. Je to také. No. Mama, Nezdvíhaj to, Dúško, to je ťažké, nezdvíhaj. No čo povieš? mama, pošlete svoj telefon, môžeš sem ho môžeš položiť telefon sem a ty chceš, mama, A čo potom, keď ho položím? ukážem mi tu svoje. No poď mi ukázať, jak to svieti, ja si zoberiem telefon. Ukáž mi, jak to svieti. Ale tu je modré. Vidím. Tu je Parádne, že?